dnes je prvý deň, keď si ľudia na Slovensku môžu registrovať svoje bločky. Nápad bločkovej lotérie sme kritizovali už od začiatku a doteraz to, čo nám chýba, je zverejnenie očakávanej fiškálnej bilancie zo strany ministerstva financií, bez ktorej tento projekt vôbec nemal byť spustený. Každý takýto nákup zvyšuje príjmy štátneho rozpočtu, takže ja som spokojný, lebo ten záujem ľudí tu je. Finančná správa predovšetkým očakáva to, že zvýšime významne povedomie ľudí, že si majú pýtať doklady pri zaplatení tovaru alebo služby. To znamená, že si majú pýtať bločky z elektronických registračných pokladní. My predpokladáme, že ten záujem bude veľký, nakoniec potvrdil to aj prvý deň, že ten záujem o bločku lotériu bude veľký, takže na konci dňa samozrejme očakávame z toho aj zvýšenie daňové príjmy v oblasti spotreby, ale pre nás je primárne dôležité to, aby sme touto formou dali ľuďom tú informáciu, že odklad bločky je dôležitá. Ministerstvo financií sa nás snaží presvedčiť, že celý tento projekt bude platený zo ziskov typosu a teda, že daňovníci sa na ňom nejakým spôsobom nebudú podieľať. Nie je to pravda, pretože typos ako štátna firma odvádza zisky do štátneho rozpočtu a teda pokiaľ bude mať nižší zisk, tak bude aj nižší príjem štátneho rozpočtu, v dôsledku čoho v rozpočte potom budú chýbať peniaze a to môže byť kompenzované napríklad vyššími daňami. Čiže sú to ako keby naše peniaze, a takto to treba aj komunikovať.